Vítajte pri ďalšej epizóde Crowdberry podcastu, v ktorom sa budeme rozprávať spolu s kolegom Michalom Nešporom, ktorý je partnerom Crowdberry, o možnostiach, ktoré boli možno, že doteraz často privátnym investorom skryté, a to je investovanie do firiem formou spoluvlastníctva alebo tzv. Ekvitové investície. Prejdeme si takou akože základnou štruktúrou, ako tieto investície prebiehajú, čo všetko si my ako investičná firma na tomto type investovania všímame a ako potom spracovávame jednotlivé investičné príležitosti pre našich investorov, aby firmy, do ktorých môžu vstúpiť, boli investovateľné. Vítam ťa, Michal, ahoj. Ahoj, Seb. Čau. A ja by som mal rovno takú, že prvú otázku. My o ekvitových investíciách, rastových investíciách rozprávame už 10 rokov nimi žijeme a za posledný rok a pol nám narastla báza našich investorov, ktorí investujú do kreditu, do equity. A bolo by možno, že super tak v úvode povedať, že čo vlastne tie ekvitové investície sú, alebo ako to komplet celé v zásade funguje, že čo si pod tým predstaviť, keď hovoríme v Crowdberry, že spolu vlastníte firmy alebo nehnuteľnosti. Čo je ten mechanizmus za tým, čo ten investor môže od toho očakávať? OK. Tak je to častokrát pre investorov menej uchopiteľné, pretože nikdy sa tak nepriblížili reálnej ekonomike ako týmto typom investícií. Poznajú rôzne produkty v bankách, kde podpíšu v podstate nejakú zmluvu, ale nevedia si uchopiť to, čo za tým je. Pretože aj keď investujú v banke do nejakého produktu, do nejakých fondov, tak niekde na konci je časť ich peňazí investovaná aj do spolumajiteľstva firiem alebo nehnuteľností a to je vlastne to equity investovanie. To znamená, že investujem prostriedky, dostanem podiel, som spolumajiteľ, nesiem riziko zlyhania ako spolumajiteľ, ale takisto participujem a mám podiel na výnose smerom nahor bez obmedzenia. To je veľký rozdiel oproti dlhopisom napríklad, alebo pôžičkám, kde mám nižšie riziko, mám preferenciu pri vyplatení svojej investície, ale zároveň mám obmedzený smerom nahor svoj výnos. Ja keď sa stávam takýmto spolumajiteľom, tak by som asi potom logicky mal mať nejaké postavenie, nejaké práva, hej, takže ako toto komplet celé funguje? My sme tento typ investovania doniesli ako best practices na základe našich skúseností v zahraničí a to práve z prostredia investičných fondov a pretransformovali sme to tak, aby sme investície v profesionálnej kvalite sprístupnili súkromným investorom, ktorí si môžu sami vybrať. A odtiaľ v podstate pramenia aj rôzne mechanizmy, ktoré pri tých investíciách používame. Sú to 3 veľké oblasti, ktoré sa potom rozpadajú podľa komplexity a výzretosti firmy na podrobnejšie zmluvné klauzuly a doložky, ale ide v podstate o 3 veľké oblasti. Je to ekonomika, čo za čo. Čo dostanem, keď poskytnem peniaze, aký výnos, akú návratnosť, v akom horizonte dostanem. Je to téma informácií, ako sa budem dostať k informáciám, aby som si vedel overiť tú hodnotu, ktorú mám dostať. A potom je to téma kontroly, ako kontrolujem a chránim si svoje ekonomické a informačné práva. My sa k tej kontrole ešte potom trošku dostaneme hlbšie, možno, že k tomu zabezpečeniu. Keď si to tak najjednoducho možno, že dáme do takého nejakého že porovnania, že čo je rozdiel medzi investovaním cez Crowdberry formou spoluvlastnenia versus nakupovanie akcií na burze, lebo to je akože svojím spôsobom veľmi prenesenie by som tiež mohol povedať, že som ako keby majiteľom, ja neviem, Tesly alebo Apple, hej, a versus investovanie do fondov. Ja to možno začnem z tej opačnej strany, že na burze sa dejú zjednodušeným spôsobom dva typy obchodov. Firma príde, ponúka novým investorom vstup do equity, čiže predáva novovydané akcie. To sú tzv. Primárne úpisy alebo IPO, že firma sa dostáva na burzu. Tento typ investícií pre súkromných investorov, pokiaľ nemajú veľký family office, je nedostupný. Väčšinou sa k tomu dostanú
prostredníctvom fondov, ak vôbec, alebo až na tzv. Sekundárnom trhu, a to je ten druhý typ obchodov, to je drvivá väčšina obchodov, ktoré dneska súkromní investori vnímajú na burze. To je to, že ja si kupujem síce podiel na firme, ale od niekoho druhého. Čiže na tom sekundárnom trhu. Aj na tom sekundárnom trhu. To znamená, že keď si dneska kupujem akciu Tesly alebo Microsoftu, tak ja si to kúpujem od druhého investora, ktorý si povedal, že aha, tak ja už nechcem čakať ďalej, predávam akcie, predávam to niekomu druhému a peniaze tečú kompletne mimo firmu. V prípade investovania do fondov si kúpim nejaký podiel vo fondov a podľa stratégie týchto fondov tie častokrát obchodujú práve takéto sekundárne akcie, sa nakúpia a držia. Čiže zase to není kapitál, ktorý ide do firmy na jej rast a takisto dlhopisové fondy, veľmi podobne. Pričom pri dlhopisové fondy častokrát upisujú aj primárne emisie, čiže vtedy, keď si firma pýta investície. Teraz sa dostaňme ku Crowdberry. Crowdberry v podstate robí ako keby malé IPO, ako keby uvádza spoločnosti na trh privátneho kapitálu. Keď sa bavíme o tej burze a o firmách, ktoré ponúkajú na burze svoje akcie na investorom prvýkrát, to znamená, že práve vtedy si pýtajú kapitál na to, aby do firmy dostali nejaké peniaze a za to predávajú akcie. A ako som hovoril, že tento typ obchodov je pre súkromných investorov na 99,99% nedostupný, pretože sa tam o ne bijú inštitucionálne fondy, banky, veľké investičné skupiny, ktoré sa ku nim potrebujú dostať a následne s nimi až obchodujú na sekundárnom trhu. A Crowdberry robí obdobu. Akurát v tomto prípade nejde o verejne obchodovateľné akcie burzu, kde mimochodom sa dostane, že zlomok všetkých firiem za celú históriu podnikania. Drvivá väčšina tvorenia hodnoty v súkromných spoločnostiach, čo sa týka podnikania, sú súkromné spoločnosti. Malé stredné podniky, väčšie podniky, ktoré nie sú obchodované na burze, pretože to má nejaké svoje nároky, pravidlá na administráciu, je to veľmi zložité, drvivá väčšina firm to nerobí, napriek tomu vytvárajú hodnotu. A k tomu sa myslím ešte dostaneme, že práve takéto podniky tvoria chrbtovú kosť každej ekonomiky a preto každá krajina, ktorá svojich aj súkromných investorov podporuje k tomu, aby investovali do firiem, tak vlastne tvorí pridanú hodnotu a rozvíja blahobyt pre svoju krajinu a nie pre cudziu. Ja, to je v zásade vo všeobecnosti je naša taká vízia a misia. Je to tak. A teraz sa vrátim k tomu primárnemu uvedeniu na súkromný kapitálový trh. Firmy v Crowdberry ponúkajú investorom možnosť vstúpiť investične, kúpiť si podiel. To znamená, že vyčlenia nejaký balík akcií alebo podielov, ktorí ponúkajú investorom a investori si v podstate kúpujú od firmy. Firma za to dostane kapitál, peniaze, ktorý použije na ďalší rozvoj a rast a s cieľom zvýšiť hodnotu firmy pre všetkých majiteľov vrátane Crowdberry investorov. Pričom v zmysle toho, čo sme hovorili, že kontrola, ekonomika, informácie a to, že sme priniesli tento spôsob investovania z prostredia investičných fondov, tak pre našich investorov ešte používame tak ako investičné fondy rôzne ochranné mechanizmy. V prípade, že ten celý investičný zámer alebo podnikateľský zámer nevidie tak, ako si to ten manažment alebo tí zakladatelia predstavovali. K tým zabezpečovacím mechanizmom sa ešte dostaneme. Ako sa v zásade dostanú vôbec firmy na platformu? Hej? Že ako my vyberáme a pristupujeme k tomu, že čo je tá investovateľná firma, do ktorej by potenciálne Crowdberry investori mali / mohli vstúpiť, že čo je ten proces za tým? Ja to rozbijem najprv na dva veľké bloky a potom si o tom povieme trošku viac do detailu, že nejaký prvý predvýber robí investičný tím, vrátane seniorného investičného tímu a partnerov na Crowdberry. To znamená, že stovky firiem v podstate neprejdú tým sitom ani do toho užšieho výberu.
povieme si o chvíľu, že prečo. Potom je druhý krok, kde na platforme Crowdberry máme inštitucionalizovanú investičnú komisiu. Nemuseli by sme ju mať, ale chceme ju mať, pretože tak fungujú profesionálne investičné firmy. Investičná komisia sa skladá zo 6 členov, 4 sú externí, 2 sú interní. A táto komisia rozhoduje o tom, že za akých podmienok ide tá investičná príležitosť byť predstavená investorom. Buď povie, že nie, alebo povie, že áno, dobre pripravené, alebo povie, že tuto by ste mali z týchto dôvodov ešte zlepšiť návratnosť, dať tam nejaké ešte ochranné mechanizmy, respektíve inak naštruktúrovať tú investíciu, aby bola pre investorov bezpečnejšia a atraktívnejšia vzhľadom na riziko, ktoré nesie. Toto sú témy, ktoré sa v investičných komisiách, v investičných firmách dejú a takisto sa dejú aj na našej investičnej komisii. My sme hodnotili za posledný rok a pol v investičnej komisii cez 50 investičných prípadov. Niektoré z nich sa nedostali ďalej a povedali sme aj tým firmám, že nie, ďakujeme, investičná komisia nám investíciu neschválila. A teraz, že čo sú tie atribúty alebo predpoklady, tak musí to byť zaujímavý trh, musí to byť zaujímavý produkt, hlavne to musí byť kvalitný a skúsený tím, ktorý vie demonštrovať, že v tom trhu vie pôsobiť. Na platformu sa dneska dostávajú firmy primárne také, ktoré už majú demonstrovateľnú históriu. Znamená, že majú tržby, majú overený obchodný model, pôsobia na tom trhu a idú väčšinou expandovať, preto si idú pre expanzný rastový kapitál. Tu je možno, že potom aj dôležité povedať, že možno, že tak historicky bolo Crowdberry spájané vôbec investovaním do startupov, že to sa už v zásade za posledné 2-3 roky veľmi výrazne zmenilo, že od tých startupov v zásade odchádzame a venujeme pozornosť startupom cez naše investičné fondy a dostávajú sa tam práve takéto, že malé stredné podniky alebo teda už vyrastené firmy, ktoré majú nejaký track record, ale zároveň majú extrémne veľký potenciál rásť. Je dôležité, aby vznikali firmy, aby mali firmy aj kapitálovú podporu aj na začiatku, ale samozrejme aj potom neskôr ako rastú. Dobre si to povedal, že tie najrizikovejšie fázy u firiem, tam kde vznikajú tzv. Startupy, alebo v tých ranných rastových fázach, tam sa snažíme to riziko preberať z investičných inštrumentov, z investičných fondov v správe Crowdberry. Pretože tam tie štatistiky sú neúprostné, proste z 10 firiem možno jedna naozaj bude dobrá a my chceme tvoriť nejakú tú bázu budúcich firiem pre investorov Crowdberry na platforme. Tam v zásade oni ako keby vyrastajú na to, aby boli investovateľné na platforme. Je to taká, dúfam, že sa nikto neurazí, že liaheň alebo škôlka podnikania a ten, kto zo škôlky prejde do školy a potom na strednú, respektíve ide na vysokú, tak tam na vysokú školu, tak tam sa dostáva na platformu. Hej. A v zásade bavíme sa o investičnej platforme a o investovaní a každého investora na konci dňa bude zaujímať, že keď zainvestuje, tak kedy sa mu tie peniaze vrátia a koľko sa mu tých peniazí vrátia. To sú také možno, že dva dôležité slovné spojenia, to je, že požadovaný a očakávaný výnos, ktoré investori u nás na platforme nájdu, na ktoré často dostávame otázky, tak možno, že skúsme vysvetliť, aký je medzi týmto rozdiel a prečo v zásade je toto ten výnos, ktorý my tým investorom ponúkame a komunikujeme. Ja ešte skúsim k tým očakávaniam aj čo sa týka toho, že kedy investori dostanú peniaze naspäť, pretože to sú bežne opakujúce sa otázky. To investovanie do tej equity, teda cez spoluvlastnenie, nie je produkt. Nemá obmedzený časový horizont. Tak ako keď človek ide podnikať, tak ako my partneri v Crowdberry aj s celým Crowdberry tímom budujeme firmu Crowdberry a podnikáme, my tiež nevieme, že kedy prídu tie najväčšie výnosy. Pričom naše najväčšie výnosy sa realizujú vtedy, keď sa realizujú pre investorov. Tam máme zladené záujmy, máme rovnaké záujmy ako investori. Hej, že nájsť ten správny čas, nájsť tú správnu firmu a potom nájsť ten správny čas, kedy ju predať, tak aby investori z toho mali najväčší výnos. Ale ten timing toho je nevyspytateľný, pretože ekonomiky fungujú v cykloch.
aj investorské očakávania, investičné fondy fungujú v nejakých cykloch. Zároveň aj tie segmenty, v ktorých sú tie firmy, majú svoje cykly. Majú svoje vlastné cykly. Investori, aj medzinárodní, aj kupcovia firiem, čiže veľké korporáty majú svoje cykly. Sa deje niečo na trhu, tak na chvíľu v podstate utlmia na niekoľko kvartálov, potom sa k tomu vrátia. Alebo kupujú niečo iné, čo im trvá chvíľu zintegrovať, potom sa vedia vrátiť zase na trh a nakupovať. Čiže toto je pre nás také, že preto hovoríme, že ten očakávaný horizont je, že 3 až 7 a možno viac rokov. Pretože to naozaj neviem povedať. Pretože to nie je produkt. Ten kredit, to je požičavanie, tie úvery, to je normálny produkt, to má svoju časovú os, vieme, kedy sa vyplácajú úroky a kedy sa má splatiť úver. Hej, ale zároveň to je menej rizikové. A je to menej rizikové, tomu zodpoveda aj nižší výnos, úrokový výnos v tomto prípade. Sa vrátim k tým firmám. Čiže je niekoľko možností pre Crowdberry investorov, ako z investície vystúpiť pred tým, ako sa tá firma v konečnom dôsledku predá konečnému kupcovi. A to je tá endgame na konci dňa. To je endgame. Budú poznať investori slovenské Slido, ktoré 12 rokov budovalo biznis, kým sa predalo Cisku. Hej, a ten endgame je, že Cisco to kúpilo. Ale Cisco to kľudne mohlo kúpiť v 9. roku budovania alebo v 15. To sa nedalo predikovať. Hej. Proste bol na trhu akurát taký sentiment, Slido sa bavilo s viacerými potenciálnymi kupcami, tu sa stretla nejaká vízia, ambícia, spojilo sa to, dohodli sa, predali to. Ale že 12 rokov, odkedy tá firma bola založená. A toto je v zásade ako keby, že scenár každej investičnej príležitosti formou spoluvlastnenia na Crowdberry. Pričom keď zoberiem príklad Slido, že Slido, keď bol založený, bol startup, a vtedy malo súkromných investorov, ktorí financovali na začiatku. To by bola fáza, ktorú by sme dneska my v Crowdberry skôr sa snažili pokryť z investičného fondu. 2, 3, 4 roky, aby sa ukázalo, že ako tá firma maturuje. To znamená, že v tomto príklade po 4 rokoch by tá firma bola že 8 rokov od exitu. Toho konečného. A teraz je ale niekoľko možností, ako tí investori, investičné fondy, súkromní investori z firmách vedia z tej investície vystúpiť. Jednak vedia predať svoje podiely ďalej, ďalšiemu investorovi, ktorý vidí, že toto je zaujímavé, tu chcem dať firme ďalší kapitál narast, ale zároveň si chcem dokúpiť väčší podiel od existujúcich akcionárov, väčšinou od existujúcich investorov. Čiže to je ten sekundárny trh v zásade. To je sekundárny trh na úrovni firmy. Čiže investori vedia vystúpiť z investície skôr vtedy, keď príde ďalší investor a chce odkúpiť podiely. To sa dialo aj v našich portfólio spoločnostiach na menšej škále, že investori predali časť svojich podielov. Potom v podstate teda ten konečný exit, ten endgame, kde sa to predá tomu konečnému investorovi, alebo to ide na burzu, čo je ten menší prípad, tam investori vystupovali. Foodshop je česká spoločnosť, ktorú Crowdberry investori financovali a neskôr bola uvedená na burzu. Zjednodušeným spôsobom. Bol to, že PhD v venture kapitále a procese to tam dostať, lebo to bola unikátna transakcia, ktorú tu nikto predtým nerobil a asi najbližších x rokov asi nebude ani. Ale podarilo sa a dnes Crowdberry investori majú akcie vo svojej vlastnej držbe, ktoré sa obchodujú na pražskej burze a časť výnosov z predaja dostali v hotovosti. Ďalšou možnosťou, kde sa snažíme investorom priniesť tzv. Likviditu, čiže možnosť ponúknuť svoju investíciu na predaj, je sekundárny trh Crowdberry. Taký ten separenie, taký ten veľký, ako ho poznáme z burzy, ako sa hovorilo na začiatku. Čiže my v podstate sme, jak som to hovoril, že uvádzame firmy na v úvodzovkách súkromnú burzu súkromného kapitálu, to je tam, kde investori získavajú podiel pri tej primárnej investícii, tedy keď firma chce peniaze na svoj rozvoj. A teraz sme postavili produkt, s ktorým sme
testovacej fáze prešli cez regulačný sandbox Národnej banky Slovenska, taký priestor na skúšanie inovácií. Národná banka Slovenska je jedna z mála v Európe, ktorá takýto sandbox má. Crowdberry je zatiaľ jediný úspešný absolvent tohto regulačného sandboxu. To znamená, že za 1,5 ročný proces sme prešli od prípravnej fázy cez testovaciu fázu až po moment, kedy sme tento sandbox ukončili a spustili sme možnosť pre registrovaných investorov Crowdberry ponúknuť svoje historické investície na predaj, respektíve možnosť investorom, ktorí s nami pred rokmi neinvestovali, si teraz kúpiť akcie firiem, ktoré sa vyvíjajú dobre. A to je ďalšia možnosť, ako zlepšovať likviditu a možnosť vystúpiť a predať svoje investície predtým, ako sa tá firma v konečnom dôsledku predá. Respektíve môžu sa dostať do investičného kola, ktoré už bolo uzavreté a aktuálne majú apetit investovať napríklad do niektorej z firiem, ktorá už nemá otvorené to kolo, takže si vedia nakúpiť alebo predať, koľko akcií potrebujú alebo chcú, hej. Ja by som sa možno, že ešte trošku vrátil pre ten sekundárny trh, tento náš privátny, k takému jednému caseu, že v zásade chápem tomu správne, že počas toho obdobia toho spoluvlastnenia môže prísť nejaký fond, ktorý povie, že chce vstúpiť do tej firmy, ale teda, že on vykúpi Crowdberry investorov, že nastáva taká, že interim likvidita, hej? Že to je jedna z tých možností tiež. Je to jedna z tých možností, áno. A je aj pribúdajúci počet aktívnych fondov v Európe a celkovo na svete, ktoré sa zameriavajú vyslovene na to, že idú si odkúpiť, alebo idú vstúpiť do tej firmy tak, že odkúpia časť existujúcich investorov. A toto je niečo, čo aktívne z Crowdberry sledujeme. Rozšírili sme tím na správu portfólia, na komunikáciu s firmami a na hľadanie aj takýchto príležitostí, pretože sa s takýmito fondami na rôznych konferenciách, kam chodíme, stretávame. Cieľom tam potom je doniesť takéhoto investora ku stolu, predstaviť mu portfólio spoločnosti alebo konkrétnu firmu, dopracovať sa k podmienkam, ktoré si myslíme, že sú atraktívne a následne už samotní Crowdberry investori rozhodujú, či chcú alebo nechcú predať. To je jeden z zásade z takých možno, že dôležitých orgánov, ktoré Crowdberry investori majú, že oni majú ako keby možnosť dozerať na tú firmu, ako sa čo deje, čo sa vo vnútri rieši. To je jeden z takých, že fakt dôležitých nástrojov, čo možno, že by sme mohli ešte trošičku priblížiť. Ja som spomínal tie 3 veľké oblasti, ktoré sa vždy negociujú alebo vyjednávajú pri tých investíciách. Jeden z nich je prístup k informáciám do tej firmy, aby investor, alebo teda Crowdberry investori prostredníctvom Crowdberry vedeli, čo sa v tých firmách deje. A to sú rôzne pravidlá na reporting, či už kvartálny, alebo mesačný, alebo ad hoc, náročný reporting k účtovnej závierke alebo k auditovanej správe, pokiaľ tá firma už dospeje do nejakej veľkosti, a možnosť účastniť sa na dozorných radách, kde sa diskutujú aj strategické témy ako ďalší rozvoj, s kým robiť partnershipy, kde hľadať ďalšie kanály na distribúciu a predaj produktov, s kým sa spojiť potenciálne. Máme v portfóliu aj firmu, ktorú kúpila iná firma, ale dostali sme zaplatených v akciách, alebo teda naši investori dostali zaplatené v akciách a následne sa čaká na ďalší rozvoj už tej kombinovanej firmy. Toto sú všetko aktivity, ktoré robí investičný tím, vrátane partnerov Crowdberry na úrovni tých portfólio firiem. Spomínal si prístup k informáciám. Možno ešte takou jednou dôležitou oblasťou, ktorá by mohla investora alebo investorku zaujímať, je zabezpečenie. Že? Ako v zásade sa pozeráme na zabezpečenie týchto investícií alebo investičných príležitostí? Keď sa pozriem strešne, že pri tých úverových produktoch máme zabezpečenie. Tam sa vie, tam sa dá vzhľadom na ten produkt to zabezpečenie aj uchopiť aj zmluvne. Pri tých investíciách cez equitu sa zabezpečenie ako také v tom ponímaní bankovom a úverovom, že založím budovu, alebo ľavú obličku, že to tam moc nefunguje.
pretože ten kapitál ide na rast a na vytvorenie budúcej hodnoty až. Nie hodnoty, ktorá už bola vytvorená a ktorú by som mohol založiť, ale na tú budúcu. Preto je to rizikovejšie, preto aj ten požadovaný, respektíve očakávaný výnos, ku ktorému sa ešte dostaneme, je vyšší. Používajú sa však ochranné mechanizmy na delenie hodnoty v prípade, že sa vyplácajú nejaké peniaze a prostriedky spolumajiteľom, akcionárom tej firmy. A napriek tomu, že v médiách vidíte exorbitantné valuácie veľkých firiem pri veľkých investičných kolách, kde si poviete, že dobre, ale že za týchto 300 miliónov si tam kúpili 4%, tak to neznamená, že v prípade, že sa tá firma predá, tak tomu investorovi prináleží 4%. A to sú tie rôzne mechanizmy, kde sa povie, že dobre, že moje očakávanie je, že mi nezarobíš tých 300 naspäť, ale zarobíš mi krát 5. 1,5 násobok. 1500 namiesto 300. Pokiaľ sa to celé nepodarí, tak ja chcem mojich 300 ako prvý s nejakým zhodnotením. To je jeden zo zabezpečovacích mechanizmov. Takzvaná likviditná preferencia. Pokiaľ sa vypláca dividenda, alebo predaj podniku, alebo celá firma a tečú peniaze spoločníkom alebo spolumajiteľom, tak v zmluvách máme dohodu medzi spoločníkmi, respektíve akcionármi, že prvé peniaze tečú investorom. A predošlým investorom v takomto poradí, tam je to nastavené, tzv. Waterfall, že ako sa postupne vyplácajú, až kým sa dostanú peniaze k zakladateľom, ktorí investorov nabrali s nejakou víziou budovania tej firmy. Tá, keď nevíde, tak sa vypláca podľa týchto mechanizmov. Pokiaľ sa vybuduje extrémne vysoká hodnota, tak tieto mechanizmy sa dajú celé zabudnúť a delí sa to podľa obchodných podielov, pretože vtedy obchodný podiel krát hodnota je niekoľkonásobne vyšší ako pôvodná investícia daného investora. Toto sú rôzne ochranné mechanizmy, ktoré tam používame. Sú to mechanizmy pri vyplácaní výnosov, sú to mechanizmy, kedy sa investorom dodatočne prepíše nejaký podiel, tým pádom sa zníži ako keby tá vstupná valuácia a hodnotenie za to, že sa ďalšie kolo alebo predaj deje za nižšieho hodnotenia, ako investori vstupovali. Toto sú všetko mechanizmy, ktoré sa používajú v medzinárodných investičných fondoch, ktoré my sme jednak jednej priniesli a používame na tej úrovni tých firiem, do ktorých sa investuje v investičných zmluvách. Aby sme sa možno že ešte vrátili k tomu očakávanému a požadovanému výnosu, že povedzme ten rozdiel medzi tým, že čo si pod tým tí investori majú predstaviť, lebo je to pomerne častá otázka. Je to jedno z kritérií, prečo sa niektoré firmy nedostanú ďalej do výberu u nás. Pretože keď sa pozrieme na tú firmu, na ten objem kapitálu, na to, v akom prostredí pôsobia a kam chcú nárať s tým kapitálom, tak vieme, že to nespĺňa že základnú požiadavku na návratnosť. To je ten požadovaný výnos. Je to nejaká, že spodná hranica výnosu. V prípade ekvitových investícií do firiem je taký úzus bez projekty, že pod 20%, že proste nie. Pokiaľ to nemá profil zarobiť investorom aspoň 20% ročne na tú investovanú ich čiastku spolumajiteľom, tak to proste nespĺňa minimálne požiadavky na výnos. To je taký cut-off, že pod to... Neprejde si tom. Neprejde si tom. Pokiaľ sa tam nenaštruktúruje nejaký iný spôsob a iný mechanizmus na vyplacenie nejakého dodatočného výnosu, čo sa stáva málokedy. No a potom, čiže to je to, že požadovaný výnos, že z tejto firmy, keď máš 4 milióny eur a ideš rásť na 20 miliónov eur tržby z najbližšie 3-4 roky, má to nejaké vnímané riziko, pokiaľ mi tam nedáš aspoň 25 alebo 30% ako požadovaný výnos, tak do toho nejdem. A potom sa pozerám na to, že pokiaľ to bude rásť, ako to má v nejakých scenároch,
aký výnos očakávam. Mhm. Ten by mal byť vyšší ako požadovaný. Prirodzene. Hej. Pokiaľ sa toto nespojí, tak to nie je dobrá investícia. Na platformu sa ani nedostaneš. To je jeden z výberových kritérií. Ja mám totižto pohľad investora na firmu, pokiaľ je to equita, je to rastová firma, má to riziko rôznych prekážok pri tom budovaní biznisu, tá cesta nikdy nie je priamočiara. Je to rollercoaster. Husenková dráha, ďakujem. Tak sa na to ani nepozerám ďalej. Príklady z nášho portfólia alebo z toho, čo aktuálne na platforme, firma musí spĺňať aspoň 25% ročne, pretože ide rásť z 1,7 na 4,5 milióna tržieb za 3 roky. Ale moje očakávanie vnútorné je, že to zarobí aspoň 30, možno 35% ročne. A keď už sme pri tých príkladoch z portfólia, tak možno, že si rovno aj prejdíme tými investičnými príležitosťami, ktoré aktuálne v podobe equity na platforme máme. 3PK. Možno predstavíme, že čo to je za firmu. Je to firma, ktorá vyvíja softverové riešenie, ktorého hlavným cieľom je zabezpečiť pre svojich zákazníkov, že na dáta, na ktoré sa pozerajú, sú pravdivé a že sú autentické. Veľmi zjednodušene povedané. Používa sa v 3 takých väčších segmentoch. Jeden v leteckom priemysle pri výrobe lietadiel a servisovaní lietadiel. Tam majú s Airbusom spoluprácu, kde robili jeden zo zakladateľov a ten produkt hovorí, že v každom jednom bode, kedy nejakú súčiastku použijem, zložím ju do nejakého celku, posuniem ďalšiemu dodávateľovi, až kým sa vyskladá celé lietadlo. Respektíve, keď potom príde servisná firma opraviť napríklad dvere na Boeingu, takže bude vedieť ten software ukázať, že tuto mali namontovať tie 4 šroby, nenamontovali to, preto tie dvere odleteli. To je taký, že rodný list, hej? S pečaťou, že áno, tak to je. A je to digitálne a spätne nemenné, pretože historicky sa potom menili rôzne prílohy v zmluvách. Aby sa tá zodpovednosť za to, že kto mal čo spraviť, preniesla na niekoho iného. To je vlastne prvý produkt. Druhý produkt vznikol na základe dopytov od zákazníkov, je produkt, ktorý rovnakú úlohu rieši pre satelitné snímky. Tak, aby ten, kto sa na satelitnú snímku pozerá na Zemi, vedel si overiť, či tá snímka bola takto urobená aj vo vesmíre a nikto s ňou po ceste nemanipuloval, lebo to sa deje. V kontexte rôznych vojen a hrozieb je to dôležité, aby niekto po ceste neodstránil lokáciu nejakej, povedzme, že vojenskej techniky, ktorá sa blíži k hraniciam nejakej krajiny. Tento software aktuálne testuje na medzinárodnej vesmírnej stanici ISS. Čo je v zásade prvé komerčné riešenie, ktoré sa takto testuje? Ktoré sa testuje. Vôbec, že prvá firma. Slovensko-francúzska dneska. Ten dlhší úvod má svoj dôvod v kontexte tých očakávaných a požadovaných výnosov. Tretí produkt je pre obranný priemysel, kde sa vyvíja kritický softwarový kód, tak aby sa dalo povedať, či medzi vývojom toho kódu, kým sa zliepa do jedného veľkého produktu, s ním niekto nemanipuloval a neurobil si tam dvierka do budúcna, aby so s produktom mohol manipulovať. A teraz, že všetky tieto segmenty, vesmírny segment je úplne že neznáma. Nevieme dnes z pohľadu súkromnej spoločnosti, do ktorej investujeme, povedať, že ako sa bude vyvíjať. Ten smer je plus minus akože že zrejmý, ale že ako sa tam uchopí, aký tam má priestor, či bude úspešná, nebude úspešná. V leteckom priemysle, áno, vieme, že letecký priemysel má nejakú trajektóriu, ale zase, že či táto firma dlhodobo bude vedieť byť úspešná, nevieme. Preto je tam určitá miera rizika. Ja ako investičný
profesionál a hovorím, že táto firma by mi mala zarobiť vzhľadom na to, že to je ekvita a je to súkromná spoločnosť, tak by som od nej požadoval výnos aspoň 25%. Keď si to ale preložím tým rizikom a tými nejasnosťami, tak poviem, že môj požadovaný výnos je 40% ročne. A to máme zakotvené aj v zmluvách. Cez tie rôzne klauzuly. Požadovaný či očakávaný? Požadovaný, lebo očakávaný je vyššie. Že keď sa to bude vyvíjať tak, ako sa to má, tak ten očakávaný výnos je niekde na úrovni 50-60%, čo je nepredstaviteľné pre súkromných investorov. Jasné, to je šialené číslo na konci dňa. Hej, ale je to šialené číslo na úrovni jednej firmy. Keď si zoberiem, že by som mal do takýchto že by som si mal urobiť portfólio 10-20 takýchto firiem, z ktorých vzhľadom na tú neistotu viem, že štatisticky mi 80% nevyjde, respektíve nejaká časť toho mi vráti nejakú časť kapitálu, ale nie celý a určite nie násobky, tak tí zvyšné pri týchto 60% plus majú vrátiť toľko kapitálu, aby som na celé toto portfólio vedel mať aspoň 20% výnos, ktorý patrí k ekvitovým investíciám a tomu spojenému riziku. Hej, a takto k tomu nejako pristupujeme. Je pre nás zložité tieto čísla komunikovať investorom, pretože znejú tie čísla neuveriteľne. No tak preto máme ku každej investičnej príležitosti radu webinárov, na ktorých to vysvetľujeme a máme Q&A webináre, kde sa investori sami pýtajú práve tieto veci. Je to tak. A v prípade 3PK sme nastavili vzhľadom na to, že dnes tú firmu nevieme ohodnotiť. Stanovili sme valuáciu pre taký, že stredne lepší pozitívny prípad a scenár, ale ak sa ukáže, že tento scenár sa nenaplňa, tak máme v zmluvách zabudovanú klauzulu, že sa tá valuácia prepočíta spätne, tak, aby investori dostali 40% ročný výnos. Ako investori vnímajú to, že môžu investovať do firmy, do ktorej už pred nimi zainvestoval nejaký fond? Inštitucionálny fond. Investori vnímajú spoločnosti, kde už sú ďalší investori od prípadu k prípadu. Pokiaľ sa vyvíja tá spoločnosť pozitívne, tak je aj pozitívne to, že tam už majú investorov, pretože investičný fond zväčša nastaví správu spoločnosti na základe nejakých medzinárodných štandardov. Pokiaľ sa tá firma tým správa, tak sa dá očakávať, že sa tak bude správať aj pri tých ďalších kolách. Je to tiež kritérium na selekciu. Pokiaľ vidíme vo firmách, že nie sú ochotní, pripravení ten best practice, tie bežne používané pravidlá akceptovať, tak ich tiež nevybereme do ďalšieho procesu. Pretože tam nemáme potom zabezpečenú ochranu pre investorov. Čiže v prípade 3PK to vnímajú investori pozitívne a to z toho dôvodu, že všetky tie investičné fondy, ktoré tam predtým vstúpili, tak sú investičné fondy zamerané na takzvanú pre-seed a seed fázu. To znamená, že na tie úplne úvodné fázy. Crowdberry investičné kolo je vo fáze, kedy tá firma už demonstrovala nejaké výsledky, má cez 1 000 000 výnosov z rôznych spoluprác a rokuje s medzinárodnými investičnými fondami. To je tiež ako jeden z takých pozitívnych bodov alebo signálov, ale aj je to jedna z výhod Crowdberry je, že investori sa vedia cez platformu Crowdberry zúčastniť priamo investičného kola spolu s medzinárodnými investičnými fondami. Čiže cez nejakú koinvestíciu. Jeden z prípadov, kde investori, myslím si, že poznajú tú firmu a mohli sa zúčastniť investičného kola s medzinárodným investičným fondom, je Senzoneo, kde v rámci 6 miliónového investičného kola, ktoré na platforme Crowdberry bolo tretie, investori participovali s 1 000 000 eur a mohli sa tak zúčastniť cez existujúcu štruktúru a dodatočne spolu s investormi, ktorí sa zúčastnili v prvom a druhom kole na Crowdberry. Keď sme už pri tejto téme, tak tu by sme vedeli rovno možno, že pekne previazať na Netcore, ktorý je takým tým prípadom takej tej škôlky, ako si na začiatku spomínal. Netcore je spoločnosť, ktorá má krásne fundamenty z pohľadu investičného fondu.
je ale v geografii na Slovensku, kde máme veľmi málo aktívnych investičných fondov a zároveň ešte nedosiahla dostatočne veľkú veľkosť, aby bola zaujímavá pre medzinárodné investičné fondy, lebo tie povedia, že pod 5 miliónov alebo pod 10 miliónov za mnou ani nechoď. A zároveň nemá ani žiadneho klienta, ktorého by obsluhovala na Slovensku. Má nejakých dvoch, troch. Ale všetci ostatní sú Ázia, Amerika. 3500 inštancií, z ktorých 80%, 45% je Severná Amerika, 35% Európa, zvyšok Ázia a Austrália. Je to firma, ktorá je Born Global, pretože prvého klienta, ktorého z Košíc predali, alebo prvý klient, ktorý kúpil Netcore produkt, ktorý bol vyvinutý v Košiciach, bol z Ameriky. Čiže trafili taký segment a takú value proposition, čiže hodnotu toho produktu pre zákazníka, že to rovno niekto na kreditku kúpil v Amerike. A odvtedy sa toto len opakuje. Ale tá firma má úžasné fundamenty, ktoré demonstruje niekoľko rokov. Ukazuje, že už vie, kam dávať peniaze z marketingu, už vie, ako robiť predaj, už vie, ako robiť vývoj produktu s ďalšími funkcionalitami a s ďalšími produktami, ktoré vyvíja na základe spätnej väzby od zákazníkov. Dneska je toto pekný príklad, síce v menšom, ale pekný príklad toho, ako sa má investovať súkromný kapitál. Že do tých firiem treba dať viacej kapitálu vtedy, keď už vedia, čo s tým majú robiť. Netcore má 1 až 5 ročné kontrakty so zákazníkmi. V priemere im ročne odíde 3% zákazníkov a aj to väčšinou kvôli tomu, že niekto zabudol aktualizovať kreditnú kartu, z ktorej sa platí ten software. Čiže tam sa to akože oficiálne zruší, ale oni si to kúpia znova, keď zistia, že o ten produkt prišli. Majú 500 000 eur v zákazkách, ktoré nestíhajú obslúžiť. Čo na to potrebujú? Potrebujú na to ľudí, tak aby mohli doplniť technický sales, lebo je to technický produkt. Potrebujú ľudí na ďalší vývoj funkcionality a ďalších produktov a potrebujú peniaze na marketing. To už vieme, kam tie peniaze pôjdu a vieme, že keď tá firma rastie 40 až 50% posledných 7 rokov a ukazuje to aj od poslednej investičnej kampane na Crowdberry, kedy sme im robili malý dlh, tak je vysoká šanca, že to budú vedieť zopakovať do budúcna. Tá firma na prvý pohľad má nudný produkt. Ktorý ale by the way konkuruje riešeniam od takých velikánov ako je Cisco. Alebo SolarWinds. Hej. A z rôznych dôvodov. A to kvôli tomu, že sú nezávislí platformovo. Cisco si robí svoj produkt, teda svoje riešenia len pre svoje produkty. A Netcore to robí pre 400 zariadení. Ak sme nepovedali, čo robia. A spravujú siete a zariadenia na sieti, ako sú rútre, ako sú Wi-Fi, ako sú telekomunikačné antény a pre rôznych klientov, či už korporáty, firmy, univerzitné kampusy, vesmírne agentúry dokonca. Tam keby sme vedeli vyrolovať tých klientov, len teda nemôžeme, tak by to boli celkom zaujímavé brandy, ktoré asi pozná každý, kto minimálne kto investuje. Hej? Nemôžu zdieľať konkrétne mená zákazníkov kvôli kybernetickej bezpečnosti. Netcore je ISO 27000 certifikovaný, má jednu z najvyšších kybernetických ochrán, čo sa týka softveru a aj preto si ich zákazníci po celom svete kupujú. Ale kvôli tomu v podstate nemôžu zdieľať mená zákazníkov. Ja len skúsim povedať, aby ste si to vedeli predstaviť, lebo naša investičná komisia je z tej firmy nadšená a my nevieme tú firmu a to, čo robí, dostatočne dobrým spôsobom priblížiť súkromným investorom na Slovensku v Čechách. Predstavte si, že ste na ulici a máte radi svoj mobilný telefón a radi na ňom chodíte na internet. A teraz si predstavte, že ten internet nemáte. Alebo že ste v práci, ste zamestnávateľ, vypadne vám kompletne celá sieť. Servere, Wi-Fi, rútre a vaši zamestnanci nemôžu pracovať. A to je presne to, čo robí Netcore. Sleduje tú sieť, má v podstate zálohované nastavenia,
vám, keď vypadne nejaké takéto zariadenie, alebo väčšinou viacero naraz, tak je to častokrát chyba správcu siete, pretože robí nejaké nové nastavenia a potom to klakne. Netcoru si vyrolujete posledné nastavenie, ktoré funguje a pušnete ho, čiže znova ho natiahnete do toho zariadenia. Pokiaľ sú potom ešte také hraničné prípady, že je nejaká katastrofa a je potrebné postaviť dočasné mobilné siete napríklad na novo. To je v prípade nejakých hurikánov, zemetrasení. Záplav, tsunami, neviem čo. Tak tam v podstate postavíte tie siete, viete, aké zariadenia sa jedná, viete, aké tam sú potrebné nastavenia. Vy to nastavenie zoberete raz a na desiatky alebo stovky zariadení ho nahráte a oni fungujú. Inak by sa museli nastavať ručne. Tak sa na tomto svete dneska takmer 2 miliardy zariadení nastavujú prevažne ručne. Ten počet sa má zdvojnásobiť na 4 miliardy o 5 rokov. Sa nebude to zvládať robiť manuálne. A na to potrebujete takéto automatizované riešenia. To je dôvod, prečo Netcore stále v tom trhu rastie. Aby sme sa možno že vrátili k dôvodu, prečo sa o Netcore bavíme, tak to je investícia, že prečo vôbec spoluvlastniť a investovať do Netcoreu. Tam si tiež môžeme povedať, že požadovaný očakávaný výnos, tak veľmi skrátke, ja som to vysvetlil predtým. Tým, že je to equita, spoluvlastnenie, je to rastová spoločnosť, má dneska 1,7 milióna eur ročné výnosy, to je metrika, annual recurring revenue. A má náraz na 4,4, ak sa nemýlim, za 3 roky. Vzhľadom na to, že to je menšia firma, že sa pohybuje v trhu, kde sú aj väčšie firmy, že stále sa tam môže niečo stať, tak nesie určité riziko. Z môjho pohľadu, tým, že je to equita, musí to spĺňať ten požadovanú výnosnosť niekde na úrovni 20-25%, ako minimum na to, aby sme sa vôbec o tom mohli baviť. A Netcore vzhľadom na to, kam smeruje a kam chce rásť, má z nášho pohľadu očakávaný výnos 30% a viac. Cieľom je firmu predať väčšiemu hráčovi. Spoločnosť sa už s viacerými takýmito hráčmi baví. Tam je krásny príklad toho, že bavíme sa kvartál, potom je ticho, lebo kupoval veľký korporát nejakú inú firmu. O 2 kvartály sa znova vráti, zase sa bavia o cene, za koľko by mohli Netcore kúpiť a zase je 2-3 kvartále ticho, lebo kúpili 2-3 spoločnosti. Teraz sa zase vrátili, zase sa ideme baviť. Hej, že toto je ten krásny príklad toho, prečo sa nedá odhadnúť ten čas, kedy tú firmu budeme predávať, preto to nie je produkt, preto to má vyšší výnos. Prejdime k tomu vášmu lekárovi a k holdingu ako takému, k investičnej príležitosti. Ja možno len ten spomenutý holding, že tie investície, častokrát za nami chodia firmy, že tu sme spolumajiteľia, tu máme holding, tu máme nejakú slovenskú firmu na predaj produktov, tu sme postavili nejakú českú, tu sme postavili nejakú nemeckú, teraz ideme otvárať, vymyslím si, Francúzsko. Poďte nám financovať len to Francúzsko. A my hovoríme, že no dobre, ale my chceme pre našich investorov, aby boli v tom holdingu, tam, kde vy ste všetci spolumajiteľi a tam, kde vy máte kompletne vaše všetky ekonomické záujmy. Pretože keď sa vám naďalej bude dariť na Slovensku, v Čechách, v Nemecku a Francúzsko nepôjde, tak vy stále participujete na tých troch, ale naši investori odpíšu peniaze vo Francúzsku. A na tomto sa niekedy nevieme dohodnúť štruktúrálne. To je tiež jedna z tých 1000+ firiem, alebo príklad, prečo sa nedostanú, lebo nenájdeme spôsob, ako tie ekonomické práva a kontrolné práva zabezpečiť na tej úrovni, ako sú samotní zakladatelia a spolumajiteľia. Ale teda tu ste to našli na úrovni business lines. V prípade váš lekár je na vrchu holding, v ktorom má svoje podiely zakladateľ a CEO. A pod tým je viacero nôh, do ktorých vstupujú niektorí investori, pretože ich zaujíma tá konkrétna noha. My to vidíme synergicky. Každá tá noha má vzájomné synergie s tými druhými. Je to poliklinika, sú tam lekárne alebo sieť lekární, sieť ambulancií a potom taký eventový priestor, ktorý každý má nejakú úlohu a vzájomne sa podporujú.
z ambulancií pošlete klienta do lekárne. V lekárni, to je moderná sieť lekárni s diagnostickými centrami, kde sa bude dať aj očkovať. Odtiaľ na základe diagnostiky viete poslať zákazníka do ambulancií buď v poliklinike v Bratislave, alebo v sieti regionálnych všeobecných ambulancií, ktoré vás následne pošlú ďalej za špecialistom. A prvé kolo sme robili na financovanie polikliniky, na jej dokončenie, otvorenie a prvotný nábeh. Treba povedať, že takáto poliklinika väčšinou si vyžaduje kapitálové investície 3 až 4 roky od jej otvorenia, respektíve od začiatku výstavby. My sme rok a pol po otvorení, myslím, že 8. januára 2024 sa otvárala a v septembri predtým bola skolaudovaná. Takže sme v polovici cesty a ešte potrebujeme tú polikliniku financovať, až kým nedosiahne prevádzkovú ziskovosť. Čiže sme otvorili druhé investičné kolo a to, aby sme z tohto investičného kola časť kapitálu použili na dofinancovanie polikliniky, ktorá má dneska niekde okolo 4,5 až 5 tisíc vyšetrení mesačne, podľa toho, koľko máte štátnych sviatkov a aká je práve sezóna. V lete očakávame, že to sa prirodzene poklesne, preto sledujeme výkonnosť tej polikliniky na základe posledných 12 mesiacov a tam to rastie. No a väčšiu časť, keďže tá poliklinika nepotrebuje už toľko kapitálu na dofinancovanie ziskovosti, väčšiu časť používame na rozvoj sieti lekární, ktoré, ako som spomínal, sú moderné, majú diagnostické miesto a majú miesto, kde sa bude aj očkovať. Tak, aby nebolo treba chodiť do tých ambulancií, kde je ten najcennejší čas ten doktor, pričom dneska vám už personál vie očkovať aj na úrovni lekárne. Čiže tam v podstate ide o synergiu vyťažovania ľudských zdrojov. Prečo je podľa teba zaujímavé mať podiel na súkromnom zdravotníctve? V zásade veď vidíme tu kopu polikliník a poskytovateľov súkromnej zdravotníckej starostlivosti. Zároveň asi aj všetci vidíme, že nejakým spôsobom zmysel to má, lebo to verejné zdravotníctvo asi nefunguje tak, ako by sme všetci chceli. Ten najväčší dôvod je, že prečo chcem mať podiel na modernom na súkromnom modernom zdravotníckom zariadení, alebo teda skupine, je práve ten, že je tu obrovská medzera, čo sa týka časovo dostupnej a kvalitnej zdravotnej starostlivosti. Hlavne pokiaľ ste veľmi efektívni alebo efektívne vyťažení vo vašej práci, tak nemáte priestor ísť na 2-3 hodiny si sadnúť do štátneho zariadenia. Čo vedie k tomu, že väčšinou tam nejdete a zanedbávate svoje zdravie a riešite problémy, až keď vzniknú. Celý koncept vášho lekára je zameraný na tom, že si zavoláte a preventívne idete do ambulancií na 2-3 vyšetrenia, ktoré vám naordinujú za sebou. Čiže príjete raz, vybavíte 3 veci. Preventívne sa staráte o to, aby ste neochoreli. A tu vidíme obrovský priestor, pretože to verejné zdravotníctvo je dlhodobo neudržateľné a bude musieť tak, ako v prípade zubných ambulancií, vzniknúť segment, ktorý musí silnieť, a to je súkromná zdravotná starostlivosť. A tu vzniká priestor pre súkromných investorov jednak investovať a umožniť vytváranie takéhoto segmentu na jednej strane a na druhej strane na ňom participovať aj investične. Ak by som to mal tak komplet celé zaškatulkovať, tak povedz mi, Michal, alebo teda našim poslucháčom podcastu, prečo by mali investovať priamo a do domácich firiem? OK, ja sa to snažím zhrnúť. K úspešnej krajine patria úspešné firmy. Úspešné firmy znamená, že máme úspešnú ekonomiku a máme dostatočne zaujímavé pracovné príležitosti,
máme dostatočný počet konkurencieschopných pracovných miest, ktoré vytvárajú hodnotu v domácej krajine. Dnes na Slovensku aj v Čechách, plus samozrejme v ďalších európskych aj svetových krajinách, kapitál je väčšinou zo zahraničia a my robíme na kanadských učiteľov a dôchodcov napríklad, alebo na švédskych súkromných investorov, ktorí majú najlepší fungujúci privátny kapitálový trh, pretože na tom desiatky rokov pracujú. Môj apel by bol na súkromných investorov zo Slovenska až Čiech, aby realokovali časť svojho kapitálu do domácich firiem, do domácej ekonomiky, aby sme sa mali lepšie tu. A ak aj vás zaujala predstava spoluvlastniť firmu, ktorá mení svet technológií, zdravotníctva alebo logistiky, kliknite na crowdberry.eu, kde nájdete všetky investičné kolá, prehľadne spracované so všetkými detailami, dokumentáciou a možnosťou priamo investovať. Spoluvlastniť môže každý, stačí urobiť iba prvý krok, prísť na web a my ďakujeme, že ste boli s nami. Ďakujem ti, Michal. Ďakujem.